Ďakujeme vám veľmi pekne. Práve sme s našim dnešným hosťom, pánom doktorom Juliusom Muranským, ktorého vítam. Pekný dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne, pekné popoludne aj divákom. Ďakujeme, že ste prišli a ďakujem za ten tip, čo ste povedali. Sledovali sme spoločne Mila a hneď povedal pán doktor, že viete, čo je dobre? Grilovaný rozmarín, ale nie tá drevitá časť, ale ten lístok, len tie lístočky, oni sú také aromatické a také príjemné, chutné a obsahujú eterické oleje, takže sú veľmi dobré aj na trávenie. Výborne, ďakujem pekne. Máme ďalší tip a to sme sa ešte nedostali k našej dôležitej téme, takže poďme na to. Ideme sa rozprávať o vlastne zákrokoch, chirurgických zákrokoch u seniorov. Skôr ako sa k tomu dostaneme, sme sa dohodli, že poviete najprv, čím sa najviac na vás obracajú seniori, s akými ochoreniami, čo ich trápi? Seniori sú už ľudia, ktorí majú väčšinou vyšší vek. Nemáme presne stanovené, že koľko to sú. To väčšinou najstarší obyvateľia, tým pádom by mali byť najmudrejší so skúsenosťami. Mm-hmm. A to sa spája s tým, že majú potom niektorí veľa vedomostí, ale aj veľa strachu, keďže počuli o rôznych ochoreniach. A niektorých to vedie o to skôr, niektorých o to neskôr na to ošetrenie. Treba vedieť, že v tejto dobe už je medicína dosť pokročila na to, aby sme vedeli liečiť aj všetky tieto choroby v tomto veku. Len sa musíme prispôsobiť danému stavu. To znamená, že môže byť náročnejšia príprava pri tých plánovaných zákrokoch, lepšia diagnostika a potom mini-invazívne výkony. Môžeme to robiť v podstate na všetkých orgánoch, či je to v bruchu, či je to mimo brucha, či sú to cievy, konečníky, kdekoľvek. Len musíme mať na zreteli trošku iný stav, ako je u mladého človeka. Totiž, keď je to dieťa alebo v detskom veku, máme naprogramovaný organizmus na to, že rastieme, rozmnožujú sa bunky, rýchlo sa uzdravujú, všetko je prispôsobené tomu učeniu a rozvoju. V dospelom veku je to taký stacionárny stav a potom v staršom veku dochádza k tomu, že sa menia už aj hormonálne stavy, mení sa zloženie organizmu, napríklad máme rovnakú váhu, ale poklesne na množstvo vody a stupne množstvo tuku, máme iné trošku prekrvenie, máme iné myslenie, inú psychiku, ktorá veľmi ovplyvňuje liečbu ochorení. Takže toto všetko v tom seniorskom veku je iné ako v tom dospeláckom alebo detskom. Ďakujem, že ste to tak rozanalyzovali, lebo človek sa nad tým nezamyslí, že a naozaj skúsenosti, ktoré aj mnohí seniori majú a prežili už niektoré z mnohých zákrokov, tak ich posúvajú ďalej, sú múdrejší, ale sú aj trošku možno na seba háklivejší, viac sa boja a jednoducho odkladajú zákroky, ktoré im môžu uľahčiť, respektíve skomfortniť život. Mierim teraz k tomu, že o aké chirurgické zákroky je najväčší záujem, respektíve čo najviac u seniorov riešite? No, väčšinou je to, čo sa komplikuje v tom živote. Čo láska? Dovtedy, ale to nevieme vyliečiť. Nevieme. Takto, ale dosť často je to tak, že celý život nemám čas na určité ochorenia. Trpím, liečím si to sám, snažím sa udržiavať a potom, keď príde ten seniorský vek a už tie kompenzačné mechanizmy končia, tak vtedy dôjdu s tým, že by to už konečne chceli vyriešiť. A najčastejším prejavom a u žien je to ochorenie konečníka, ktoré majú ženy veľmi často, poviem takmer u každej, pôrodoch. Vznikajú hemoroidy. Odkladáme. Áno, vznikajú rôzne protrúzie, to znamená vyklenutia konečníkov, krvácania a potom prichádzajú až v tom neskoršom veku, niekedy až v 70 rokoch, niekedy až v 80 rokoch ich donúti táto situácia ísť a aj tak to musia riešiť. Ako hojenie je tam o niečo dlhšie, ale keď sa využijú už tie modernejšie metódy, laserové metódy, lokálna anestéza, že nemusia byť uspatí, tak je to viac menej rýchlo úspešná liečba, ale určite jednoduchšia by bola v tej dospelosti, keď sa to udeje a vtedy neprogreduje to ochorenie tak rýchlo. Dobre, hneď sa toho chytím. Je to určite láskavejšie voči tomu organizmu, pretože sa rozprávame o jednodňovej chirurgii. Sám ste povedali, že lokálna anestézia, pretože čím sme starší, tým je anestézia ako taká zaťažujúcejšia pre náš organizmus. Idem teraz k tomu, že poďme ich trošku upokojiť, aby sa nebáli, že ak tento problém naozaj valia pred sebou niekoľko rokov, tak je to otázka jedného vyšetrenia, jedného, ja neviem, trvá to hodinu, dve, taký zákrok, aby sme sa trošku vedeli zorientovať, ale prepáčte, mierim najmä k tomu, ako potom trvá tá rekonvalescencia, pretože aj to sa nám vekom samozrejme mení.
Zase tu záleží od ochorenia. Ťažko je to dávať do jedného meritka, ale približne, keď si zoberieme, čas hojenia nepresiahne dvojnásobok toho, čo je u normálneho mladého, zdravého človeka. Takže strach z toho netreba mať, lebo to, že či sa liečím ako v tomto veku, keď už nemusím chodiť až tak do práce, tak či sa liečím týždeň alebo dva, je to úplne jedno. Ale dôležitá je hlavne tá psychika a to upokojenie pacienta. Totiž veľakrát sa mi stáva to, že prídu mi pacienti, ktorých odmietli už operovať z hľadiska veku na rôznych iných pracoviskách, že ich nevedia uspať alebo nie sú uspateľní pre komplikácie. Takže tam veľa pacientov má nastavenú liečbu protizrážanlivú, ktorú vieme nahradiť potom injekčnou formou a vieme ich aj zoperovať v lokálnej anestéze. Najčastejšie sú to v mojom prípade okrem konečníka hernie. U chlapov napríklad týmto rozvojom dlhodobým, keď sú takto odmietaní, alebo bola korona teraz, tak sú skrotálne hernie, ktoré niektorí majú vyslovene až po kolená a nevedia chodiť medzi ľudí, lebo sa už tak hanbia. Ale aj takéto sa dajú riešiť. Záleží od toho lokálneho stavu, či je to zrastené, či nie, ale viac menej sa to dá spraviť aj takouto formou a títo starší ľudia to veľmi dobre prežívajú. Tým, že nie sú vystresovaní tou celkovou anestézou a tým veľkým liečením a je to ako keby ambulantný zákrok, lebo jednodňová chirurgia, majú tam byť preventívne robené výkony, tak aby sa nedospelo do nejakých vážnych ochorení, tak títo ľudia to znášajú veľmi dobre. Rýchlo sa potom dostávajú z toho, keď nemenia prostredie, že nejdu do nemocnice na nejakú dobu, lebo u týchto ľudí stačí aj 3 dni byť v nemocnici. Zmena tohto prostredia môže veľmi negatívne vplývať a veľmi často potom vplýva na to, že zostanú ležiaci a potom vznikajú dekubity a podobné problémy. Takže preto to je veľmi vhodné zvážiť vždy tú liečbu, aká je možná a takto to rieši. To som veľmi rada, že spomínate práve tú rekonvalescenciu, lebo seniori majú určite čas. Majú viac času ako tí, ktorí sú v produktívnom veku a naháňajú sa od rána do večera deti, krúžky a tak ďalej. Ale odložili si to tí seniori práve preto, že nestihali to popri možno vlastných rodinách a potrebujú sa zbaviť takýchto nekomfortných vecí. Chcem sa opýtať ešte v rámci tej hernie, možno tých skrotálnych herní. To je nie skrotálna hernia, to je, viem presne, knižku. Ale išla som sa ešte vrátiť aj k čo ste hovorili na začiatku o hemoroidoch, tak aby som sa sústredila, že či keď to nebudú riešiť, čo si môžu spôsobiť, ak to aj napriek tomu, že už to odkladali, cítia, že im to ten život stále neskomfortňuje a môže to viesť k nejakým vážnejším ochoreniam? Napríklad pri tých hemoroidoch. Najčastejšie je to krvácanie a strata krvi, až anémia a potom je to slabosť. Ľudia si myslia, že chradnú, že už umierajú a pritom je to banálna záležitosť, ktorú treba len jednoducho ošetriť. Tým pádom sa pacient stabilizuje, znovu sa vytvorí dostatočné množstvo tých červených krviniek. Prepáčte, môže to byť signál, že majú teda krv v stolici? Je to teda, aby sme aj na to ich upozornili, že ako sa to prejavuje? Väčšinou je to tak, že zbadajú buď na papieri, alebo im to krváca. Niektorým každý deň, niektorým niekoľkokrát denne, aj bez súvisu. Niektorí majú vyklenutý konečník, je to úplne rôzne. Niektorí majú zúžený konečník, to som mal dnes napríklad pacient, ktorý sa nevie vyprázdňovať a na príčine boli komplex ochorenia ako konečníka, že tam bola aj trhlina, aj hemoroidy. Ale pacient prišiel s tým, že sa mal strach o to, že má nádorové ochorenie, ktoré bolo vyriešené viac menej behom 30 minút v lokálnej anestéze. Takto dopadávajú ako tí ľudia, že keď nemajú dostatok informácií, že sa to takto dá spraviť, tak oni nevedia, kam majú ísť pre tú pomoc. Ani na tom internete nie sú tak zruční už ako ostatní, ako si vyhľadať, ako si porovnať tie jednotlivé možnosti, ale takto sa to dá veľmi jednoducho. Takisto nespomínali sme ešte pacientov napríklad s varixami. Varixy môžu takisto veľmi obťažovať a tu seniori prichádzajú. Ešte povedzte, varixy hovoríme varixy, teda krčových žilách, aby sme komplikácia ich je potom vred predkolenia. To je tiež veľká skupina pacientov, ktorí prichádzajú do ambulancií a taktiež tam treba ošetriť najprv varixy na to, aby sa to mohlo začať hojiť. Len keď už prídu v tom seniorskom veku a majú 70-80 rokov a ten zákrok je potrebný dosť veľký, tiež treba zvažovať, že čo sa dá, čo sa nedá. Toto je veľmi ľahko riešiteľné v tom dospelom veku alebo na začiatku seniorského veku. Nie je potrebná tam anestézia
anestéza. Dá sa to robiť či v lokálnej, či v tuminiscenčnej anestéze. Ako tých pomocí je strašne veľa a potom následne sa hoja aj tie vredy. Takže sú to veľké komplikácie znepríjemňujúce život, ľahko riešiteľné dopredu. Dobre, ešte vás nepustím, ešte mám jednu otázku. Ideme do letného obdobia. Je z vášho pohľadu leto dobrým rozhodnutím na to, aby som podstúpila problémy, ktoré a operácie, ktoré valím pred sebou niekoľko rokov, alebo nie? Je to úplne jedno. Je to jedno. Bývame v bytoch, domoch, máme klimatizácie. Podľa toho sa dá voliť typ metódy operácie pri krčorových žilách s bandážou, bez bandáže alebo konzervatívna liečba. Pri hemoroidoch tam je to vlastne úplne jedno, lebo teplota v konečníku alebo pri konečníku je stále to isté. Takže tam je to iné. Skrotálne hernie, áno, tam sa potíme, alebo hernie všeobecne, ale je to viac menej za pár dní zahojené. Treba sa šetriť potom nejakú dobu, že tá dovolenka by mala byť plánovaná trošku neskoršie na to, aby to bolo. Ale všetky tieto veci sa dajú robiť a robia sa aj v letných mesiacoch. Kým prídeme a podstúpime tieto zákroky, skúšame to, alebo vy to skúsite ešte možno predtým s nejakou medikamentoznou liečbou, alebo už sme toľko v živote brali lieky, napríklad na hemoroidy, že naozaj poďme radšej to rýchle odstrániť a zbavme sa toho. Jednoznačne, keď je tam choroba, ktorú vidím a viem, že ju neodstránim, tak tieto metódy ja považujem iba za stratený čas, kedy dochádza ešte k zhoršovaniu tohto nálezu. Takže keď je takýto nález, má zmysel čo najskôr to vyriešiť a tým pádom viac menej aj ten pacient to pociťuje ekonomicky, potom následne nemusí vydávať toľko peňazí na lieky, na prevezový materiál a podobne. Všetko so všetkým súvisí, takže ďakujeme pekne v tejto chvíli pánovi doktorovi Muránskemu.